A keď už začali prázdniny, vrátime sa na základnú školu, kde na konci roka mali žiaci netradičnú hodinu dejepisu. Šermiarsko-divadelná kumpánia prišla medzi žiakov dvojky, aby im ukázala, že dejepis sa dá učiť aj zábavnou formou. Tak nám vyhodili Ľudovíta Štúra zo školy. Z Líca v Bratislave. To len kvôli tomu, že bojoval za národné obrodenie svojho maličkého slovenského národa, že bojoval za to, aby jeho národ mohol byť vzdelaný, že písal rozbopisy do Viedne, aby tak ochránil Slovákov pred maďarským útlakom. Tak toto im leží v žalúdku! Vo mne zavrela žoč! Mám chuť spraviť niečo revolučné! Napíšem básničku. A začiatok už mám. Páni bratia, počúvajte. Nad Fatrou leje silný vietor. Fatra je malá. Dajme tam niečo väčšie. Dajme Nad Tatrou leje. Presne tak. Dobre. Janko, je to revolučná báseň. Chýba mi tam niečo také ohromujúce. Priatelia, druhovia, počúvajte, ja to mám. Nad Tatrou sa blízka. Romy divo bijú. Zastavme ich bratia, veď sa oni stratia. Slováci ožijú. Výborný text. No, počúvajte, a ja navrhujem, aby sme tento text spievali na nápev nejakej ľudovej pesničky, aby sa aj takíto mladí študenti vedeli veľmi rýchlo zapamätať. To je nápad. Ja mám. Počúvame. Nad Tatrou sa blízka, Romy divo bijú, Nad Tatrou sa blízka. Naše trúbku tam daj. Navrhujem, aby sme tento text spievali pri tých našich potulkách slovenskom a pri tých našich národných zhromaždeniach, kde budeme burcovať slovenský ľud, aby veril, že raz bude lepšie, Slováci oží. Hurá! Pani herci, ďakujem za skúšku. Ďakujem, pán režisér. Bolo mi potešením aj s tým zubutom. No. No a vy, milí mladí priatelia, nezabudnite na velikánov našich dejín. Ako Ľudovít Štúr povedal, nie je šťastie na druhým sa vypínať a druhých utláčať, ale šťastie je druhým žiť rovne vzdelaným, rovne šťastným a rovne spokojným. Takže my sme Via Historica, sme z Banskej Bystrice, chválení sa tam ale aj z Prievidze, zo Zvolena. No a prišli sme sem do Žiaru nad Hronom odohrať hodinu dejepisu štylizovanú, zameranú na slovenské a slovanské dejiny. A takto chodíme po školách vlastne robiť takúto činnosť, vyučovať vlastne dejepis inou formou, zábavnou a v rámci tých zábavných foriem, ako je humor, si to možno deti zapamätujú lepšie nejakú historickú udalosť, ktorá naše dejiny ovplyvnila. V predstaveniach kumpánia prevedie žiakov významnými obdobiami slovenských dejín, kde sa hovorí o Slovanoch, tureckých nájazdoch, stavovských povstaniach, Jánošikovi či Štúrovi. Keď sme začali opisovať postavu vysoký, štíhly, vždy elegantne oblečený zvláštnou briadkou, tak vedeli, že to bol ľudový Štúr. Takže myslím si, že nie sú na tom až tí naši mladí tak zle. Žiakov druhého stupňa vystriedali deti z nižších ročníkov. Ich hodina netradičného dejepisu sa začala na konci 17. storočia. Oni si veľmi radi jahňacinou bruchovi mastia, ale prasiat tých sa ani len nedotknú. Tých mám plný chliev. Oto majú ako meso nečisté od samotného Aláha zakázané. Lenže keby nám len tie ovce brali. Oni nám aj ženy a dietky, takéto malé ako ste vy, do otroctva odvietli. Ej, veru, chystajú sa, skúňajú. Píše sa rok 1683 a Turci na Viedeň tiaľ. A už benže Turek, jechaj v Turciu. Tak motív, že prečo chodí medzi deti s takouto témou, bolo hlavne to, že myslím si, že tie decká možno majú skôr prehľad o svetových dejinách, v rámci takých dokumentov, filmov, ktoré sú atraktívne spracované. No a my sme si povedali, že budeme robiť niečo aj pre nás, o nás. Samozrejme, na hodine dejepisu nemohol chýbať ani Jánošik či Mária Terézia.
Ďalšia skvelá myšlienka ma napadla. Ale no áno, označíme všetky domy monarchy číslami, nazveme všetky ulice menami. No, a ty chod na ten úrad a ja si idem konečne jemnúť. Cez Máriu Terézu sa dostali k francúzskej revolúcii a k našim Štúrovcom. Táto správa sa dostala aj dlhšie jednému Slováčiskoj, ktorý sa volal Anton Bernolák. No, a ten si povedal, konečne na svojom území môžeme hovoriť vlastným jazykom, nejako doteraz po maďarsky, latinsky a nemecky. Sa mi to veľmi páčilo a dozvedela som sa o Márii Terézie a Ľudovičovi Štúrovi. Ja som sa dozvedela veľa informácií o Mári Terézii a o Ľudovičovi Štúrovi a boli tam aj veľa informácií nových. Táto hodina bola veľmi výborná, lebo bola aj zábava a nemuseli sme sa až tak veľa učiť. No táto hodina tiež bola podľa mňa taká dobrá, že sme sa nemuseli učiť. To isté, tiež sme sa nemuseli učiť a bolo to dobré a dozvedel som sa veľa. Združenie Via Historica chodí po školách hravať divadelné predstavenia o slovenských a slovanských dejinách už od roku 2010. V júni tohto roku bola poprvýkrát aj u nás na Dvojke.